Vyhrali sme prvé kolo prezidentských volieb. Viete, koľko sme dostali hlasov? Vieme! Takmer milión. Musím viac hovoriť tým desiatkam tisíc voličov, ktorí nesúhlasia s tým, čo sa tu deje. A to, čo sa tu deje, priatelia, vidíme všetci. A vidia to aj voliči Petra Pellegriniho. Vidia, ako si idú zobrať RTVS a urobiť z nej štátnu televíziu. Vidia, že ide o právny štát a spravodlivosť pre všetkých a nie len pre vyvolených. Vidia agresivitu, vidia vulgárnosť a ňou sa nám smejú do tváre, lebo si myslia, že im patrí celé Slovensko, ale oni sa mýlia. Pri tomto všetkom Peter Pellegrini mlčí a len sa v pokoji usmieva. Poďme sa spoločne pýtať ľudí, ktorí chcú voliť vládneho kandidáta Petra Pellegriniho. Či naozaj chcú, aby vláda riešila svojich ľudí namiesto problémov všetkých ľudí? Či sa im naozaj páči, ako vkusne a kultúrne vedie rezort kultúry súčasná ministerka kultúry? Poďme sa pýtať, či sú spokojní, ako premiér nadáva našim partnerom, ale aj iným politikov do potkanov. Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica! Nevolila som a ani nebudem voliť pána Pellegriniho, ktorý je súčasťou Ficovej vlády. Lebo ten mi dáva nádej na demokratický štát, bezpečnosť a správne smerovanie. Páčia sa nám európske zahraničné filmy, školy, oblečenie, technika. Vlastne celé obdobie socializmu sme závideli západným krajinám ich životnú úroveň. Keď sa spýtate mladých Slovákov, kde by chceli študovať alebo žiť, nepovedia v Moskve ani v Rusku. Mimo Slovenska žije vyše 10 000 Slovákov a najväčší počet ich je v Amerike a západnej Európe. Nie v Rusku. Tak ako sa mohlo stať, že zrazu až príliš veľa Slovákov obdivuje vojnového zločinca Putina? Že naša vláda nechce podporovať Ukrajinu v boji proti Rusom, dokonca stojí o priazeň Ruska.